Štart rybárskych pretekov môže začať. Toto je náš lovný revír. Je tam, aha. A tu máme šťastného lovca. A šneku seba natoč. Co ja? Tak počkáme také 2-3 týždne. Možno, že sa bude dať. No, ukáž záber, tak dáš rybu. Čo to, o tú stoličku zaprel? Skúsime náhod. Tady máme rist a tady ide veľký náhod. Kam to kurva? Kam to šmareva? Počká chvíľu. A Nič. to bude nic. Ani kokot, ani pstruh. Nemilé. Pán rybár, co nám k tomu povíte? Radšej nič. A Majú zase, to len nás môže napadnúť. zase sa vracáme k lovnému místu. No zaber, pičo. Ostatek je zamrznutý, podotýkam. Aby nedošlo komilo. Furt nič. Čakaj, ty kokot. Kúkaj to. Pán rybár je spokojný. Ani brnk. Ale čo chceš, vyvážil som ho dobre. Ale áno, klobúk dolu. To vieš, to hrot plaváka sa dotýka dna. No. A dá sa roztopí. Hen ho nežáda. Hodil tam šmoneo vajgla. A tento vajgel je koho šnečku? To nie ja. Nezabere. Chlašte, tak toto keď pustím. Koľko ho lacom chytil? Počkaj, záber, nech máme. Keby nám náhodou nechceli vieriť, máme aj dôkaz. A je tam aj list. A ďalší bol, jaký je, tento už má aj míru. Kapitán. Treba zapísať. Na to máme igelitku. Piči odopol sa. Joj, a máme po rybie. Máme na chleba. Možná zabere. Kukura, smial by som sa, keby tu fakt začalo brať na kraj. To vytahujeme ja. Ty si to tvoju môžeš chytať z marietálbu. Ne, Ďalší. Kokot, ale idú aj dneska sa darí. Už vedem 2-0. Čakaj, kde je ešte trošku rozbitého ľadu? Na druhej strane. Kokot, až tam mám nahodiť. Vyskúšam, chlapče, ale keby si tak trefil cínu a zabralo by ti. Nevytáhli by sme daj ľahko. Ale hej. To už to na malé rybky zo 4 metrovou udicou. Ale my môžeme ísť. A na zamrznuté jazero podotýkam. Na zamrznuté. No, lebo toto, keď tu vidí krpatý, tak nás zabije. Kto mu tú udicu kúpil? Aj vieme prečo. Nekomentujeme, to už nepatrí do tohto slotu. Máme dôvod. Áno. Taká ryba mu zabrala. Jogobado. 10 kilová šťuka. Tu chytali, podotýkam. Taký záber, že jednoducho udica to nezvládla. Nakoniec sme zistili, že to bol 10 cm karas. Ale byl sa k 0,5 kg vykápla. Plný energie a elánu, tak neviem, vy dneska. Podotýka sa ďalšia otázka, jak pôjdeme domov? Alfred. Môj zlatý, keď si uvedomíš, že pôjdeme cez dedinu a ľudia vedia, že rybník je tu zamrznutý a zbadajú nás s udicami, môžu porad sťahovať. Ja to neviem, ako... Drž piču. Bo to pokoj. Horší, ty, tady je naše vybavení. Podotýka. Joj, otneme tej flašky. Máme naše vybavení. Toto náš pán Helmut nevypiť. Gloria.
Čas mu vypijeme ešte. Dobre, no čo vám ešte ukážem tady. Sám sebe vám ukazovať sa nebudem, lebo sa mi pokazí telefon. Šneku. Kokorejta to neď vidno. No. Touto kurvou sme sa sem brodili. Takým malým otvorom, že ledva by sem nemenovaný človek vošol. Čo sa rehliš, ty hovado, ani nevíš, koho myslím. Nebuď zlý a vyslov to meno. Áno. Pokoľko sekund. Ďakujem, nie. Malý, veľký človek. Ale cigaretka fajňa. Ty povieš, že niekto tu už cez zimu bol, keď si tú stoličku zabudol? Ten mobil chladno. Však ďalší slot o nejaké 2-3 týždne, keď sa to hádam roztopí. Majte. Pozdrav. Ahoj.